Čaute ľudia pri dnešnom videu. Dneska je tu video z Grow Garden. Jak ste možno videli, tak som získal túto zlatú hus. Jak by ste nevedeli, čo robí, tak ona robí... vám asi každých 12 minút zasadí vajíčko na záhradu, ktorú má ako, keď je napríklad 10 kilové, má value 21 miliónov, takže je fakt dosť dobrá. Potom mi dal zadarmo kamarát Red Fox. Kamaráda môžem meniť. Tuto je môj kamarát. Takže tak. Dneska boli tam super síry. Ešte sú tam 4 hodiny, no. Ale jak ich nestihnete, tak sorry, že som nevidel skoršie videjko, bol som na turistike, tak som nemohol. A mám taký pocit, že by sme mali zasadiť super síry, ale ja neviem, moc sa mi nechce. Chcel som skôr ohľadom tohoto nového updateu zrobiť videjko. Také, že napríklad teraz tu mám, že Tropical Plants a Tropical Plants. No, čo je Tropical Plants? Takže, ja neviem, asi mango. Zaberem mango. A som nám zebral apple. Sami viem, že ešte Tropical Fruit je pineapple. Takže, tak. Jak vidíte, tak z toho super seedu mi padlo grape zlaté, čo je dosť dobré. Mám teraz záhradu na nový upgrade. Trošku mi vyrastol kokos, si myslím. Mám tu aj takú peknú kuchynku, a chcel som povedať ešte, že pridali, keď pôjdete semka, tak predali takú vec, že Garden Guide. No. A to práve neviem, kedy proste neviem, kde sú tie veci. Ale keď ho nájdem, no tu je. Takže v ňom sú veci, napríklad, jak sa ma pýtate, jak som toto získal, tak to máme to vypnem. Toto je player. Daily questy už sú nie v Gearshope, ale tu. Než má zlatá hus. Zasadila takéto vajíčko. A tu máš tie achievementy. Takže, jak chcete toto, to variace, tak musíte vymazať 100 vecí, harvestnúť 200 karot, jednu karotku niekomu givenúť, predať 500 strawberry, givenúť niekomu 5 strawberry. Je to akože, no, nie je to najľahšie, ani najťažšie. A získate ten cooking kit tak, keď to budete mať, že proste no, už si to nepamätám úplne, ale dneska by som chcel nejaký quest splniť. Nedostanete iba ten cooking kit, ale vy dostanete aj... Počkaj, čo som... Common Silver Seed Pack a z neho môže padnúť napríklad strawberry. A to je akože navždy. No a tie Tropical. Teraz to idem akože zrobiť. Takže... Musíte uznať, že ten kokos mi... Viem, že Dragon Fruit. Tropické ovocie je. A tu mám jedno skryté vajíčko. Jedno skryté. Ale potom napríklad môžem zebrať. Akože
jak niekomu padne tá sova a je začiatočník, tak je to veľmi dobré. Ale, to som vlastne nedal. Takže už máme 4 servery. 402 máme. Potrebujeme 900. Potom nám vyrasne veľká beanstalk. A vám to ešte vysvetlím. Potom, jak by chceli ste napríklad odo mňa, ak si ma pridáte za frienda, napíšete do komentáru, že chcete napríklad toto golden egg. A počkať, ešte som vám zabudol jednu vec ukázať. Že index, ako napríklad Steel Brain Rot, oni to tu pridali. Tu možno je tu aj to golden egg. Tu máte index normálne. Máte tu aj petov. Napríklad vidíte, že mi padla tá golden moose. Zajímalo by ma, čo je toto. To ja neviem. Corrupted Kitsune. T-Rexa som mal, to som netredil. Ale jedna otázka. Prečo sú tu dva spinosaury? Divné. Akože je to dosť fakt divné. Neviem, prečo to tak je, ale okej. Za prvé, neviem, čo je toto. Neviem, čo je toto. Jak vie niekto, čo je napríklad toto, alebo toto, tak mi to prosím vás napíšte do komentárov, lebo ja neviem fakt. Tu máte kozmetik, tu máte potom ešte food. No. Akože, ak ma niekto pozera, napríklad nejaký začiatočník, tak akože moje videa by som mu akože odporúčil. Akože nehovorím, že som najlepší youtuber na svete, to zase nie. Nemám ani 20 subscriberov na rozdiel nejakých typkov, čo tam hodia jedno video. A mám z toho do subscriberov. Som nie slavný. Iba hrávam futbal. A vyhral som jednu vec z ping-pongu. Niekedy som tam chodila a už tam asi nebudem ani chodiť. Takže ja som zebrala nejaké tie veci teda. Točím ako helikoptera, že čo. Snad mi to neskončí. Počkaj, ja neviem, či je tropický. Máme tu aj veľký šukoreplik. Neviem, či je tropické ovoce aj sugar apple, ale asi nie. Ale teraz bude vyrasnutý na iné veci. Škoda, že tam nie je asi spiked mango, že? Asi nie, že? Možno tam je kaktus. A tu gorilu sa pozerám na komentáre a niekto akože som smutný, že ma skoro nikto nedíva. Ja to točím preto, aby aspoň som mal tých 50 než to. Ja som normálne chcel byť iba, že streamy budem točiť a som zistil, že tam treba 50 subscriberov, tak aspoň to chcem. Ja som bez tak zebral ten veľký sugar apple. No jasno. Si to vedel. Nevadí, zebral som to vajíčko. Sebo, no ten kamarát je Sebo. Ona práve tá retoxka išla nejaké semienko kradnúť. To tropical plant akože je celkom ťažké. Nie veľa vecí akože. Môj kamarát, či má dobrých petov? No, môj kamarát má petov celkom dobrých. Ale teraz farmí akože má tu doga preto, lebo farmí
roky, aby mal potom viac rokov. Aby mal potom viac petov. Príklad má 57. A toho jedného mi že vraj dá, aby som... Lebo on má 7 petov a ja mám 6. On má sa mi dal, že 2 Red Foxky. Jednu mi dal. Tak, no, mal 3. Neviem, čo všetko má. Mal zapnutého autoklikera, neviem, či má aj teraz. On hráva na počítači nie ako ja na Xboxe. Takže tak. Snad robíme aspoň jedenkrát tu Beanstalk. Chcem vám to fakt ukázať. Že vraj toto je najlepší upgrade v Grow Garden. Keď pozerám na YouTube tak a vidím tam niečo o Grow Garden, tak väčšinou, že Grow Garden má teraz najlepší upgrade. Ale bohužiaľ že vraj bude tento upgrade nejaká spolupráca so Stilo Brainrot. Najhoršie na tom je, že ja idem na dovolenku, takže to asi nebudem mať. Aj tak by som skôr hral Grow Garden, sebo by hral asi na 2 účtov, lebo ja budem mať asi iba mobil na rybárskej, možno ani mobil si nebudem brať. A budem, tak na fotky a tak. Sa mi zdá, že aj kokos by mal byť tropické ovocie. Tak ako je to celkom taká palma, tak si myslím, že by to mohlo byť. Toho seba, Red Fox, jeho Red Fox moc nefunguje. Moja už dneska ukradla 2 veci. Sice je to kokos a tomato, ale tak. Strašne malá šanca je napríklad, že ukradne Bomblosom. To musím zase povedať, že je to real. Možno sa tam nejako dostajem niekedy, ale úplne hore asi ťažko. Tak ako si tam, že vraj idú, tak asi ono. Možno to už mám, možno nie. A Mochi Mouse, ona dáva XPčka. Mochi Mouse je rovná. Teraz uvidíte, ako vyrastie Beanstalk v zeme. Je to 40. Takže. Ale nechoďte teleportom, ja ho mám akože, ale tu máte ešte odmeny. Akože jak tam, ale musíte tam dať niečo, aby ste mali. Príklad, ja tam mám nejaké vecičky. A ináč tam môže padať aj Master Sprinkler a Beanstalk. A to není asi tá najzasnejšia vec sa mi zdať. Toto dám. Takto. Akože musíte tam niečo dať. Už dneska druhýkrát som to zrobil. Jak ste videli toto na oblohe, tak a tu je aj ináč tá zlatá hus. Jak ste videli kosúra v čižmách, no tam ako chceli vypestovať tú najväčšiu fazulku na svete a potom tam bola aj tá zlatá huska, ktorá znášala zlaté vajíčka. Takže to je taká spolupráca.
Ináč tu hore restok, ja som si ho trošku restokoval už. Ináč, tuto si potom môžete vyzvednúť plot, ale to musíte mať viac tých že musíte viac robiť beanstalk. Ja už mám odomknuté všetko, aj portál. Pre mňa je táto hra akože to baví a je to easy. Je to jedna GG. Akože tu čo je? Druhá záhrada. Nepoznám za prvé tento event. Ale okej, to pekne padlo tento event práve. Má pekná záhradka. Možno by tam dá aj húska vajíčko. Jasnačka, že mi ho tam dá. Ja tam mám už aj nejaké vajíčka. Nechápem jednu vec, čo sa mi stala. Toto stojí 14 miliónov, mám tam 5 mutácií. Jaj. Ale, počkaj, čo to je? Celý pes. Je tak to dneska... Dala mi ho. Tak to nie je malé. Pekne. To je moje najväčšie vajíčko. Super. Akože ja chcem... To je ako admin abuse. No, ja mám taký pocit, že je admin abuse. Teraz tam dal 2 elementy zároveň. Okej. Za prvé neviem, či celý... Dneska to už bolo. Sebo mal takú pepper. Eclipsted, či jak sa to vraví. Toto, nevie. Tak už nebral. Jo, majú tam. Slipsted. Ináč Sebo má tiež Robuxy, jak vidíte podľa jeho avatara. On si tiež 3 super seedy kupoval. Ja som dneska zasadil jeden. Prečo sa ma pýtate, jak je tam taká, jak mám takúto tvár, neviem. Sebo sa dneska trošku hral s mojím avatarom. Som to dovolil. Ináč tu je taký typeček. Ináč ono môžete získať zadarmo skin, ako má on. Akože real. Sa mi zdá, že bez tej hlavy, ale real môžete získať. Ja som si to dal. Som dal, že tam bolo také, že play. Ale teraz si ho nechcem dať. Tam bolo také, že play. Keď ste to mačknuli, ste dostali zadarmo avatara. Ten avatar tam ukázalo, že približne stojí 214 robuxov, sa mi za nejak tak. Takže to dobré. On má bez tak stále autokliker, ale tu mal ísť semka, aby dostával viac tých semenok. Alebo rýchlejšie, proste do stredu je to najlepšie. Si myslím. Takže tak. Asi by som toto videjko aj týmto zakončil. Pekne. Brutus. Týmto by som to asi aj zakončil. Neviem, nikto sa v tých komentároch nehlasil. Asi dám súťaž od takéhoto lepšieho peta, ktorý dáva blom, mutáciu. Mám 3-krát, lebo ja to tam farmím. Chcel by som toto video asi tak zakončiť, takto. Takže zatiaľ čaute.